Rozkvitnutá čerešňa je pre včelstvo prvý veľký zdroj energie. Hoci stromy kvitnú už pár dní, nízke teploty doteraz včelám nedovolili vyletieť. Pre včelára sú to nervy, pretože kvet vyteká, ale včela tam nie je. Dnes sa však oteplilo a včelstvá okamžite využívajú každú minútu. Tento prínos nektáru je kľúčový pre rozvoj plodu v našich rodinách. Ak toto počasie vydrží, medníky sa začnú rýchlo zaplňať. Sledujte tú intenzitu práce. Príroda sa nikoho nepýta. Včely musia makať, kým je znáška.